Raz. Tak. Toto je moja druhá žena Blanka, môžeš si postaviť. Hej. A to je brat Janči. Takže, A pastor Ernest, ktorý bol mojej perší ženoj, chce by še poznali na Slovensko. Tak. Boli na návšteve práve Moje mami. u jeho rodičov. Tam by še poznali a moja žena mu prorokovala. Ale ja už nepamätám na slovo. No, ja poviem. Ali kada Takže, kauma kada stane ma do papíra, pre kauma. len tak mimochodom, Janči, koľko to bolo asi rokov? Minimálne, ja je to viac 12 rokov, čo som tu. Takže ešte predtým asi 15, 16 aj viac. Čo chcem povedať je len to, že ja som sa nachádzal v takom prechodnom období, keď kresťan je v prechode a viete, prepáčte za výraz aj manželky, keď sú už v pokročilom veku, máte prechod, ale ja som mal iný prechod, že som sa trošku zvláštnil, lebo som bol zranený jak dieťa. No ale jeho manželka mala neboha prorockého ducha a keď ma videla, ona sa pozrela na mňa, ty? A ja som kúkal na ňu, že čo chce povedať. A ja som sa cítil veľmi hriešný, viete, lebo som bol zvláštnený. Ale ty? Že ty si veľký človek. Ona mne tak, a ja hovorím, nie, nehovor tak. A ona, ty si veľký človek. Za tebou prídu veľmi, veľmi veľa ľudí. Hej? Ale týmto vyvyšujem Pána samozrejme. Viete, poznáte môj život, že som človek pokorný a ja mám srdce pre stratených. Ja nemám srdce pre mamoniu, ani pre peniaze, ani pre slávu, ani pre nejaký úrad, ale ja mám srdce pre stratených. Toto je to, čo oslovilo moje srdce ku Bohu a Boha ku mne. Viete, skutočne ja viem jednu vec. Počúvajte ma to dobre. Dajte pozor. Určite poznáte prípad, keď povolával Boh Davida. Postavili sa dopredu ľudia, bratia, tí chlapi, a boli to takíto chlapi. A ja som bol taký maličký, ako ten David. A do dnešného dňa mnou opovrhujú ľudia. Ale nevadí. Ja mám dobrý vzťah s Bohom. A viete, tak jak si vybral toho Davida, tak si Boh vyberá ľudí, ktorí sú naozaj ním vybratí Bohom. Viete, čo povedal Samuelovi? Nepozeraj na vzhľad, jak vypatrá. Nepozeraj na to, jak vyzerá. Viete, ľudia môžu rozprávať o človeku rôzne, mať predsudky, rôzne veci, ale to nie je o tom. Ide o to, čo Boh chce. On vidí veci, to, čo človek nevidí. Dopredu. Tak keď lekár chce povedať, že už dosť, že už nie je pomoci, ale my vieme, že Boh má posledné slovo. Ďakujem naozaj za to povzbudenie, Janči, za to, že si tam prišiel ku mojej mame a ste priniesli pre mňa to povzbudenie vtedy. Dala mi takú malú knižočku, bývalá manželka, nebola manželka, tak by som povedal, nebola manželka. Ona teraz väčšinou pokojí s Pánom Ježišom Kristom, ale dala mi knižočku, ktorá ma povzbudila, hej, a postupne ma povzbudzoval Pán. A dneska som tu. Chcel by som privítať našho brata, pastora Miška. A jeho manželku a celý tým. Ďakujem Bohu za vás. Príďme ešte ďalší. A teraz by som vás poprosil, aby sme naozaj skôr sa postavili a začali sa modliť. Je pripravené naše srdce. O Bože, ja ťa chválim, Bože, vyvyšujem.
Otecko môj nebeská, ti ďakujem za tú veľkú milostivosť, že si vydal, Bože, svoju krv. Je veľkou cťou, Bože, že tu stojí, Bože. Ja ťa vyvyšujem, Bože. Naplň naše srdce posledným duchom. Nech sme v jednom duchu, Bože. Jednomyselní v Kristu. Nech sme skutočne v jedno telo Kristove. Jedné mysli. O Bože, my sa pripájame na tvoj svätý duch. Aleluja. My ťa vyvyšujeme. Môžeme tak spoločne ešte poďakovať. Ja ešte chcem poďakovať vám všetkým, ktorí ste sa modlili za Nelinku, za to devčatko. Ďakujeme. Veľké ďakujem. Veľké ďakujem za to Nelinku. Bože, ti ďakujem za to devčatko mocno, Ježiša Krista, ženami, Bože, uzdravením plným, aby prišla tomu, Bože. Nech ťa oslavím, mene Ježiša Krista. Ďakujem ti za tú rodinu, mene Ježiša Krista. Ďakujem ti za dnešný deň, za túto konferenciu, za tento seminár. Nech sme vedení tebou, Svätý Duchu. Mene Ježiš Kristus. Aleluja. Chceme ťa chváliť, Bože. Amen.
Dúfam, že som vás veľa nerozptýlil. Nech Pán teraz koná. Vo mene Ježiša Krista. Okay. Pozwolę sobie. Je hoden Boh, hoden našej chvály. Amen. Poďme ho chváliť a uctievať. Halleluja. Sláva ti, drahý Bože. Chcem, aby sotoril svoje srdce a chválil ho úprimne, pretože Boh hľadá modlitebníkov a chváličov, ktorí ho chvália úprimne. Halleluja, Ježiš. Sláva ti, Pane. Otče, v mene Ježiša Krista, drahý Bože. Prosím ťa, drahý Bože, za týchto ľudí. Prosím ťa, aby si zatriasol, drahý Bože, s ich životami práve teraz. Nech tvoj oheň padne práve teraz na to miesto, drahý Bože. Mocno v mene Ježiša Krista, halleluja. Sláva tvojmu menu, drahý Bože. Uctievam ťa, pretože ty si hoden našej chvály. Nie nám patrí chvála, ale tvojmu menu, drahý Bože. Halleluja, Ježiš. Sláva ti, môj Bože. Ak poznáš túto chválu, uctívaj so mnou. Halleluja, Ježiš. O Kristus, poď so mnou. O Kristus prekladý Maria. Oživen máš Maria. Okamžite si čas. Okamžite si čas.
čas a táto minúta nech neskončí, drahý Bože, pretože je mi dobre s Tebou, Bože. Halleluja. Ľudia si sadneš o tom susedovi a u nás je taká obľúbená veta, my ju hovoríme takto. Nepoznám lepšie miesto, ako byť v dome Hospodinova. Môžeš to povedať svojom bratovi a sestre? Nepoznám lepšie miesto, ako byť v dome Hospodinova. Nepoznám lepšie miesto. Amen. Môžete si sadnúť, bratia a sestry. Halleluja. Halleluja, halleluja. Verím tomu, že Boh má niečo špeciálne pripravené pre toto miesto. Toľko útokov, koľko sme mali, ale sme tu Božou milosťou, halleluja. Pavol povedal, že mnohokrát by bolo zabránené prísť k vám, ale vďaka Bohu za jeho milosť, že môže byť. Ja vám poviem, keď mám cestovať niekde ďaleko, tak až plánujem na žalúdku. Ale sláva Bohu, som tu. Viete prečo? Pretože Boh hľadá poslušných. Boh hľadá, keď ty naozaj mu hovoríš, že ho miluješ. Tak milovanie Boha to nie je, že vyznávaš ako manželke, že milujem ťa, ale vyznávanie lásky Bohu je to, že zachovávame jeho prikázania, že činíme to, čo sa jemu ľúbi, že už nežijeme my, ale že žije Kristus v nás. Halleluja! Sláva Bohu! Takže ty žiješ pre seba, alebo žiješ pre Krista. Môžeš dnes povedať, že ja žijem, Pane, pre teba? Halleluja! Poviem ti druhú vec. Kto ma pozná, tak viete, že som otvorený človek, ste pripravení učeníci. Zobral som si dnes Božiu výzbroj XXL. Halleluja, takže moja výzbroj je XXL. Tak sa priprav sa na ňu, pretože verím tomu, že Boh ťa dnes bude konfrontovať s tvojim slovom. So svojím slovom, nie s mojím, ale s jeho slovom. S Božím slovom. Takže kto ma pozná, ja som Stanislav Tolvaj, ale kryt si je meno má Miško. Tu je moja manželka Erika. Erika, môže sa postaviť. Ďakujeme za tým, za Majka, ktorý je diakon našej cirkvi, za Jača, Vládku. Ďakujem Bohu, že mi pomáhali šoferovať a že som mohol prísť na to miesto. Ďakujem aj za cirkev, ktorá mi zaobstarala auto, aby som mohol prísť. Ja vám poviem tak, že na Slovensku, kdekoľvek idete kázať, kdekoľvek, tak Boží to ukoná. A ja verím tomu z celého môjho srdca, že sme priniesli oheň Boží na to miesto. Ja verím tomu, bratia a sestry, ja verím tomu, že dnes sa tvoj život zmení, pretože ty sa stretneš so živým. Ten, kto sa nestretne so živým Bohom, nemôže slúžiť Hospodinovi. Vieš, ty nemôžeš slúžiť tomu, koho nepoznáš. Ďalšia vec, nemôžeš slúžiť niekomu, koho nechceš poslúchať. Pretože ja môžem na jednej strane so svojou rodinou prosiť Boha, aby ma uzdravil. Môžem prosiť Boha o to, aby ma použil, aby som bol veľký služobník, ale Boh na čo pozerá? Boh pozerá na pokorné srdce, Boh pozerá na ľudí, ktorí hľadajú jeho tvár. Boh hľadá práve tých, ktorí sa posvedčujú a idú od slávy k sláve. Halleluja! Ja verím tomu z celého srdca, že ty si na tomto mieste kvôli tomu nie, že Miško prišiel hrať, nie kvôli tomu, že Miško prišiel špívať, ale že si prišiel na toto miesto, pretože Hospodin je tu, že Hospodin si vyvolil vás, halleluja. Nie si šťastný, koľko ľudí tu žije, viete? Koľko ľudí? 3000-4000. A zober si, že si tu na tomto mieste. Nie kvôli tomu, že ty si chcel. Nie my sme hľadali Hospodina, ale Hospodin si ťa našiel a ty si tu milosťou Božou, halleluja. Sláva ti, Pane. Nie si rád, že naozaj môže slúžiť Hospodinovi? Je to privilegium slúžiť Hospodinovi. Mnohokrát učeníci, keď ich zbili, pamätáte, čítali ste? Pavol alebo Peter, keď ich zbili, keď im dali klady na ruky a nohy. A dnes my to neprežívame, sláva Bohu.
ale kvôli tomu, že neprežívame také veci, tak nemôžem niekedy vidieť, že či naozaj miluješ Hospodina. Pretože Hospodina miluješ vtedy práve, keď si v pokúšeniach a skúškach. Keď sa ti darí, ja vám poviem, že keď sa darí teba a mne, je ľahko povedať, o Bože, milujem ťa. O Bože, chcem ťa následovať. Ale zrazu, keď vidíš svoje dieťa chore, keď vidíš, že niečo sa deje v tvojom živote, keď nedostaneš peniaze a možno ťa chcú vyhodiť z domu, chváliš aj vtedy Hospodina a si povieš, môj Hospodin je so mnou, Hospodin je so mnou, on je ten, ktorý ma sytí. Si naozaj taký? Si naozaj taký? Toto je naozaj milovanie Boha, bratia a sestry. Ja hovorím práve k vám, pretože viem, že ste tu služobníci a že milujete Hospodina a ten, kto miluje Hospodina, tak musíš milovať aj svetosť, pretože náš Boh je svetý. Ak máš písmo pri sebe, kto z vás má Bibliu pri sebe? Veľmi, že miluješ Božie slovo. Otvor si so mnou do Izajaša 6. kapitoly. Izajaš 6. kapitola. Ale predtým, než pôjdeme do 6. kapitoly, keď môžeš, otvor si so mnou do Izajaša 1. kapitoly. Viete, kto bol Izajaš? Verím tomu, že služobníci čítajú Božie slovo. Ak nie, tak začneš čítať v mene Ježiša Krista. Príde hlad na tebe nie po chlebe, ale príde hlad na teba počuť slova Božie. Takže Izajaš, 1. kapitola od 1 do 4. Izajaš bol prorok Boží, je to tak? V starom zákone bol prorok Boží, ktorý prichádzal do Izraela a prorokoval proti Izraelu. Boh mu dával slova a on hovoril to, čo Boh chce. Prorok je ten, kto nehovorí svoje slova, ale prorok je ten, ktorý hovorí Božie slova. Je to tak? Izajaš 1. kapitola od 1 do 4 hovorí. Videnie Izajaša, syna Amosovho, ktoré videl o Judovi, o Jeruzaleme za dní Uzajaša. Ďalšia otázka je, poznáte, kto bol Uzajaš? Nie Izajaš, ale Uzajaš. Prosím? Výborne. Koľko mal rokov, keď ho dali za kráľa? Mal 16 rokov, keď ho dali za kráľa Uzajaša. Takže tu hovorí, že za kráľa Uzajaša za dní. Počúvajte tie proroctva, ktoré hovorí Izajaš. Hovorí za dní Uzajaša, Jotama, Achaza, Ezekiaša, judských kráľov. Počujte nebesia, pozoruj ušima, zem, lebo Hospodin hovorí, synov som vychoval a vyvýšil, ale oni zradne dopadli odo mňa. Vol zná svojho hospodára a osob jasne svojho pána. Izrael nezná môj ľud, nezrozumieva, beda hriešnemu, národu ľudu obťaženému nepravosťou, semenu zlostníkov, porušeným synom. Opustili Hospodina, rúhali sa svetému Izraelovu, odvrátili sa späť. Tu hovorí Izajaš, v akom stave sa nachádza Izrael. Vidíme, že Izrael opustil Hospodina. A ja sa pýtam, človek, ktorý hovorí slova Božie, človek, ktorý miluje spravodlivosť a svetosť, je dobrý prorok alebo nie je dobrý prorok? Pýtam sa, Izajaš bol dobrý prorok, keď hovorí o Izraelu to, že Izrael opustil Hospodina, že si zamiloval svet, že sa odvrátili od jeho slova. Ja sa pýtam, že či Izrael bol dobrým služobníkom. Bol dobrým služobníkom, keď hovoril o hriechu? Pýtam sa, milujete to, keď pastor vám hovorí o
hriechu, o spravodlivosti a súde. Milujete, keď pastori kážu o hriechu, že hrešik je, že je to zlé, že Boh nenávidí hriech, ale že On je svätý Boh a nemá dočinenia s hriechom? Miluješ také kázne, ktoré ťa pokorujú a ukazujú ti na Boha, že nie, On nie je iba milosť, On nie je iba láska, ale že Boh je svätý Boh? Miluješ také kázne? Miluješ, keď je zjavený Boh vo svojej slave? Izajašova služba začala a on káže a vidí hriech ľudí. Vidí, kde sa Izrael nachádza. Vidí, že Izrael sa odvrátil od Boha a ide svojou cestou. Ja hovorím, že to bol dobrý krok. Je to tak? Máš teraz 6. kapitolu? Pozorne čítaj 6. kapitolu. Od 1. verša. Roku, ktorého zomrel kráľ Uzajaš. Kráľ Uzajaš je kto? Je to kráľ. Uzajaš je kráľ. Videl som Pána sedieť na vysokom tróne a povznesenom a podolok jeho rucha naplňoval chrám. Serafini stáli nad ním, každý mal 6 krídel, 2 zakrýval svoju tvár, 2 zakrýval svoje nohy a 2 lietal. A volali jeden druhému a hovorili: Svätý, svätý, svätý Hospodin zástupov, celá zem je plná jeho slávy. A pohli sa záchrany prahom od hlasu volajúceho a dom sa naplnil dymom. Tedy som povedal: beda mne, lebo zahyniem, pretože som človek nečistý rtov a bývam prostred ľudu nečistý rtov. Beda mne, lebo moje oči videli kráľa, Hospodina zástupov. Tu priletel ku mne jeden zo serafinov, majúc v ruke žeraný uhoľ, ktorý vzal kliešťami z oltára. A dotknul sa mojich úst a riekol: hľa, tento uhoľ sa dotknul tvojich rtov, a tak odišla tvoja nepravosť a tvoj hriech je prikrytý. Potom som počul som hlas Pánov, ktorý hovoril: koho pošlem a kto nám pôjde? Tedy som povedal: hľa, tu som, pošli mňa. Viete, čo sa stalo? Ten Izajáš, taký svätý Izajáš. Izajáš, prorok, teraz sme hovorili, že to bol dobrý prorok, je to tak? Ale zrazu, keď má videnie Pána, keď vidí Boha na tróne, keď vidí serafínov, ktorí lietajú ponad ním a volajú: svätý, svätý, svätý Hospodin, ktorí nevolajú láska, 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 ako v niektorých zboroch, iba o láske kážu, ale nekáže sa o hriechu, o svetosti Božej. Oni tam nekážu, vlastne tam ani nekričia serafíny: moc, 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 či nie je Boh náš mocný, ten, ktorý drží hviezdy vo svojej pravici, ktorý všetko stvoril so svojím slovom, či nie je Boh mocný? Ale tam sa nekričí: moc, moc, moc. Tam sa nekričí ani milosť, milosť, milosť. O, Boh je milostivý, urobil si hriech, pustíme rob ešte dále. Len rob dále. Kradneš, viete, čo hovorí Boh? Tento kradne, tento hreší, nehreší. Tento sa špíni, nech sa špíni. Ale tento je svätý, nech sa ešte posvätí. Takže hore v nebi nepočuješ, láska, láska, ale to, čo vyžaruje z nášho Boha, je svätý, svätý, svätý Hospodin zástupov. Takže ten Izajáš, o ktorom sme dnes povedali, že to bol prorok, a naozaj dobrý prorok, zrazu keď vidí svätého Boha, keď vidí, ako volajú serafíny, ktorí majú 6 krídel, viete, čo sa stalo? Jak je to možné, že Izajáš stále hovoril o hriechu iných? Možno si na tomto mieste a hovoríš o hriechu svojich bratov a sestry, tak ako Izajáš. Nemal pravdu Izajáš, čo hovoril? Nemal pravdu?
veď mal pravdu. Predtým, než chceš rozoberať svojho brata alebo sestru, rozober seba. Amen. Chceš niekomu vybrať z oka niečo, vyber sebe, toto hovorí Boh, toto hovorí Ježiš Kristus. Ak si na tomto mieste a útočíš proti cirkvi Božej, tak chcem ti povedať, že sa zaháva so živým Bohom. Ježiš hovorí Pavlovi, prečo ma prenasleduješ? Počujete? Prečo ma prenasleduješ? Ak ty hovoríš zlé o tomto zbore, neviem prečo ma vedie duch Boží práve k tomu, ale chcem ti povedať, že ak útočíš proti tomuto zboru, ak hovoríš proti tomuto zboru, tak skutočne útočíš proti Kristovi, pretože Kristus povedal Pavlovi, prečo mňa prenasleduješ? Prečo mňa prenasleduješ? Prečo útočíš proti Kristovej neveske? Viete o tom, ako pozerá Boh na nevestu? Chcete počuť? Nie tak, ako ty ju vidíš, ani ja. Ale Boh ju vidí čistú, svetú, bezvadnú, pretože on ju očistil krvou baránkovou. On ju očistil. On ju očistil. Je to Kristova krv. Takže ten Izajáš, čo robí Izajáš? Celý čas hovoril, že Izrael robí hriechy, že príde súd. Ale keď sa stretáva so živým Bohom, keď má videnie Boha, kto z vás chce vidieť Boha? Kto dnes chce vidieť naozaj Pána vo svojej svetosti? Ale zrazu, keď vidí Boha, Izajáš, viete už čo hovorí? Už nehovorí beda jemu. Už nehovorí beda Izraelu, ale hovorí beda mne. Beda mne, zahyniem. Možno dnes si povieš, ja nie som taký, jak ten brat. Možno tu sedíš. Hovoríš, to ja nie taký, jak ten. Poviem vám jednu vec. Tento pozná naozaj Boha. To pozná Ježiša Krista. Nepozerá na chyby svojich bratov, ale vždycky povie obeda mne. Ak je naozaj skutočná prítomnosť Božia v jeho dome. Viete, čo robíš? Kľakneš na kolena a povieš, odpusť mne, drahý Bože. Odpusť mne, hriešnemu. Tak ako Izajáš, ktorý naozaj bol svätý muž a hovorí tam, beda mne. Beda mne. A hovorí, že nie odpusť im, ale hovorí mne. Ó Bože, odpusť mne, Pane, že som hovoril zlé, drahý Bože. A zrazu 6 kapitol, 5 kapitolí sa vidí, že je dobre na to. Možno si na tomto mieste a mnohí z vás možno hovoríte, ja nie som riešný jak ten. Mnohí z vás možno si chcete získať Boha so svojimi skutkami. Mnohí z vás možno si poviete, ja som na tom OK, veď ja nereším ani tak. Ale ja vám poviem túto vec. Anieli, ktorí sú svätí, padajú pred jeho tvárou. Amen. Amen. Anieli, ktorí sú v nebi. Vidíte, čo robia anieli? Hovoria svätý. Ty si svätý. Nie nikoho, drahý Bože, ako si ty. A človek, tak ako Izajáš, ktorý sa stretol s Bohom, hovorí, beda mne. A to, čo na sebe nikdy nevidel svoje chyby, zrazu hovorí Bohu, som muž, nečistý rtov, mám špinavé svoje ústa. A hovorí, zahyniem. Počúvajte, čo tam rozpráva. Zahyniem, pretože som muž, nečistý rtov, a druhú vec tam hovorí, a bývam uprostred ľudu, ktorý je v zbore. Si na tomto mieste, ja budem hovoriť prorocky do vášho života. Jednu nohu máš cirkvi, jednu nohu máš von. Robíš možno Kristovi hanbu, pretože nevidia na tebe svetlo. Zahráva sa s hriechom. A nemáš bázeň Hospodinovi. Nemáš bázeň do svojho srdci. A človek, ktorý nemá bázeň, tak nemá ani strach činiť hriech. A
Ale človek, ktorý má naozaj bázeň Božiu, tak miluje spravodlivosť Božiu. Tento naozaj má Božiu bázeň, nesiahne svojou rukou ani svojim jazykom proti svojmu bratovi. Nebuďme ako Kain. Možno keď počujeme meno Kain, poznáte Kaina? Amen. Keď počúvame meno Kain, tak vieme, že Kain zabil svojho brata. Dneska nemusí zabíjať s nožikou. Dnes nemusí zabíjať s kameňom. Ale tvoj a môj jazyk môže ničiť tvojho brata a sestru. Tvoje ohováranie, to, čo hovoríš, toto môže ničiť svojho brata a sestru. Ja vám poviem ďalšiu vec. Keď prichádzajú bratia a sestry do cirkvi chváliť Hospodina, vieš o tom, že niektorí sú prijatí a niektorí nie sú prijatí? Jak je to, Miško, tam? Boh každého miluje, prijíma každého. Písmo hovorí, že Boh nenávidí tých, ktorí svojimi rukami činia nepravosť. On nenávidí, ja vám hovorím o svetosti, ja vám hovorím to, čo Boh miluje a to, čo nenávidí. Izajáš, keď pozerá na Boha, tak hovorí, veda mne. Viete, ako urobil Pavol? Chcete byť dobrí služobníkmi naozaj? Chceš naozaj vidieť svoj skutočný stav, to si? Ja verím tomu, že dnes, možno hovorím prísne slova, ale ja verím tomu, že dnes budeš oslobodený sám od seba, že budeš oslobodený a budeš ísť od sláve k sláve v mene Pána Ježiša Krista. Pretože ja verím tomu, že slovo dnes ťa zasiahne, možno ťa zanúti, možno ma budeš nenávidieť, ale ja ti chcem povedať, že Božie slovo, keď sa ťa dotkne, viem, že ťa premení a oslobodí ťa a urobí z teba služobníka. Nie taká, ako ty chceš, ale urobí z teba taká, ako Boh chce. Mnohí z nás, ja vám poviem, keď pôjdete medzi Romov a sa spýtate, miluješ Hospodina? Oni povedia, áno, milujeme. Pôjdeš ku kresťanom a sa opýtaš, milujete Hospodina? Áno, milujeme. Ale činia nepravosť. A ja vám poviem tak, že súd je preto dvermi a Boh najprv navštíví svoju cirkev, svoju nevestu a tam sa bude prečisťovať. Ale najprv ten súd začne od Božieho domu. A ja sa pýtam, si pripravený stretnúť sa so živým Bohom? Si pripravený, že on príde ako zlodej v noci do tvojho života? Si pripravený, že zaklope ti na dvere Ježiš Kristus, ten, ktorého oči sú ako plamene ohňa, ktorý pozná tvoj skutočný stav. Čo urobíš ty a ja? Sme pripravení na Ježišov príchod? Sme pripravení na to, že nebo sa otvorí a Ježiš Kristus príde vo svojej slave? Sláve svojho Otca a písmo hovorí, že pred jeho tvárou utečie nebo i zem a miesta im nebudú nájdené, ale tento činí a miluje spravodlivosť, ten vojde bránami mesta do Nového Jeruzalema. Ja vám poviem tak, že tam do Nového Jeruzalema tam nič nečistého nevojde. Ak miluješ klamstvo, tak ako iní ľudia milujú klamstvo, ak ohováraš, ak robíš čarodejstvo alebo neviem aké veci, chcem ti dať, že ostaneš vonku. Písmo hovorí, že vsi čarodejníci a tí, ktorí milovali zlo a nepravosť, budú vonku. Počuješ, ako Boh nazýva ľudí, ktorí milujú nečistotu? Počuješ, ako Boh nazýva tých, ktorí hovoria svojimi ústami, že ho milujú, ale ich srdce je ďaleko od Hospodina? Boh ich nazýva, že sú psi. Tá náš Ježiš toto by nekázal, že my psi. Náš Ježiš by takého Ježiška neznáme. Poznáš takého Ježiša, že keď prišiel do Božieho domu a videl, že tam predávajú, že urobili si biznis v jeho chráme, že zobral piť a všetky vyhodil von. Poznáš takého Ježiša, ktorý má moc nad smrťou? Poznáš takého Ježiša, ktorý sa postavil pred hrob Lazara a hovorí, vyjdi von a smrť ho musela prepustiť, pretože Ježiš Kristus je kráľ kráľov, pretože Ježiš Kristus má moc nad smrťou. Vieš, komu naozaj slúžiš? My nemáme ani poľadia, komu slúžime, že my slúžime kráľovi, že my slúžime tomu, ktorý svojou rukou zhromaždil vodný, že my slúžime tomu, kde mnoho anjelov, miliarda anjelov
stretnúť sa so živým Bohom. Kto z nás je pripravený stretnúť sa s Kristom, ktorý je svätý Ježiš Kristus? Kto z nás je pripravený? Ja vám poviem, pamätáte na Jana? Jan, ktorého miloval Ježiš. Poznáte Jana? Ten, ktorý ležal na hrudi Ježišovej, privinul sa k nemu. A je to Jan, ktorý cítil, ako Božie srdce búcha. Ako búcha Ježišové srdce. Písmo hovorí v Zjavení, že keď sa nebo otvorilo a Jan pristúpil ku Ježišovi Kristovi, viete, čo sa stalo? Ten Jan už nepoložil na neho hlavu, ale písmo hovorí, že padol ako mŕtvy pred ním. Že padol pred ním mŕtvy a Ježiš hovorí, neboj sa, ja som ten prvý a posledný, halleluja. Ja som ten, ktorý som padol mŕtvy, ale teraz žijem na veky, halleluja. Ten Jan, ktorý mal takú odvahu byť v Kristovej prítomnosti, ale zrazu v nebi, keď sa stretáva s ním, pada pred ním. Ja vám poviem, že každé koleno sa skloní pre meno Ježiš. Možno poznáš nejakých frajerov, ktorí nechcú počuť o Kristovi. Poznáš nejakých ľudí, ktorí ťa dnes ohovárajú. Čo je to za blázna tento človek? Čo je to za muž tento človek? Ale písmo hovorí, že aj on sa pokloní pred menom Ježiš. Aj tí, ktorí ho prevodli Ježiša Krista, aj oni sa pred ním poklonia. Halleluja. Každý sa pokloní pred Ježišom. Jan padá pred ním. Prečo? Prečo padá? Pretože nikto neustojí v jeho sláve. Nie je muža, nie ženy, nie je takého svätého muža na tejto zemi, aby mohol obstať pred jeho prítomnosti. Izajáš hovorí, beda mne. Počuť, čo hovorí. Lebo som muž nečistý to. Mnoho ľudí v cirkvi používa svoj jazyk zlým spôsobom. Z jednej studne vychádza sladká aj horká voda. Videli ste ho niekedy? Videli ste rieku, ktorá je aj sladká, aj horká? Ja som ešte nevidel. A Boh hovorí, že to takto nemá byť v našom živote. Ale že máme milovať spravodlivosť a keď chválime Hospodina, nemôžeme zlorečiť svojmu bratovi alebo sestre, ale keď milujeme Hospodina, musíme sa milovať navzájom. A ja vám poviem, čo tu chýbi vo vašom zbore. Ja vám poviem na rovinu. To, čo chýbi vo vašom zbore, je jednota Božia. Keď som sa modlil, nie je jednota medzi služobníkmi, nemáte medzi sebou jednotu. Možno keď ste spolu hovoríte, ako keby bola jednota, ale skutočne nie je jednota medzi vami. A ja hovorím teraz prorocky do vášho života. Počuj dnes, ak neučiníš pokáňa, pôjdem s tvojim svetníkom a uvidíš kľud vo svojom živote. Toto hovorí Ježiš Kristus do tvojho života. Ja viem, ktorý človek. Ja viem, kto je na tomto mieste. A ja ti chcem povedať, že nezarábaj sa z hriechom, pretože Boh pozná tvoj život, Boh pozná tvoje líhanie a vstávanie, Boh pozná tvoj postoj tvojho srdca. Možno zvonku vyzeráš ako kresťan, možno aj chová sa ako kresťan, ale Boh pozná tvoje srdce a Boh hovorí, ak neučiníš pokáňa, pôjdem s tebou. Poznáš takého Boha? Poznáš takého Boha, ktorý nenávidí hriech, neznáša hriech a chceš naozaj byť služobníkom, musíš nenávidiť hriech, či chceš alebo nechceš. Pretože my máme Pána, ktorý nemá nič dočinenia s hriechom. Ten prorok hovorí, beda mne, už nehovorí beda ľuďom, už nehovorí beda Izraelčanom, ale beda mne. A dnes chcem, aby si sa zameral na seba, nielen na svojich bratov, nielen na pastora, ale aby si sa zameral na svoj život v mene Pána Ježiša Krista. Aby sa dnes zameral na seba, aby sa dnes pozrel do zrkadla Božieho slova a si povedal, o Bože, ukáž, kto som, drahý Bože. A ja ti chcem povedať, že ty nie si to, čo o tebe ľudia rozprávajú. Ty nie si ani to, čo hovorí o tebe tvoja matka. Ty nie si ani to, čo hovorí o tebe otec, tvoj blízky. Ale ty si to, čo hovorí o tebe Hospodín zástupov. Sú tu ženy na tomto mieste, ktorí prežívali zlé detstvo. Nemali dobré detstvo.
je ten, ktorý uzdravuje. Boh má moc ti uzdraviť tvoje srdce dnes v mene Pána Ježiša Krista. Sláva ti, drahý Bože. Aby ste podali svoje ruky k Pánovi a chválili Boha. Chválu Boha na tomto mieste. Chválu. Ja verím tomu, že tu proroctva je na tomto mieste. Kúra báda na vaše, kedy nebahadaja. Kúra báda na brahaše, kedy nebahadaja. Je čas, aby si položil svoje hriechy dole pred Bohom, aby si dnes videl svoj skutočný stav a povedz dnes, ak naozaj počuješ jeho hlas, tak písmo hovorí, nezatvrduj svoje srdce, Boh hovorí, nezatvrduj svoje srdce. Tak ako Izraelčania zatvrdili svoje srdce a zomreli na púšti, sú tu ľudia na tomto mieste, ktorí prechádzali nedávno skúškou a pokušeniami. A v tej skúške si zlyhával so svojím jazykom, že si hovoril zlé. O Bože, ja prestávam, ja už nechcem. Boh je ten, ktorý ti dáva silu dnes. Boh ťa pozdvuje. Boh ti hovorí, že ja ti činím milosť. Dnes čím pokanie, ja som ten, ktorý ťa pokryje. Ak si to ty, modli sa k Bohu práve teraz. Kúra balana vaše, kedy nebahadaja. Kúra balana vaše, kedy nebahadaja. Boh hovorí, posveďte sa, pretože na tretí deň zostúpim. Toto hovoril aj Izraelčanom, kedy počul Izrael, ako Mojžiš rozpráva s Bohom, tak prišla túžba do ich srdca. A hovoria Mojžišovi, Mojžiš, povedz Bohu, že aj my s ním chceme rozprávať tak ako ty. Povedz Bohu. A Boh im povedal, dobre, počul som tvoje volanie, počul som tvoj hlas a hovorí, 2 dní si perte svoje rúcha, pretože na tretí deň Hospodin zostupí. Keď si oprali svoje rúcha a Boh zostupoval na horu Sinaj v ohni, tak písmo hovorí, že Izrael začal utekať od tvári Hospodinovej. Mnohí z vás máte túžbu sa stretnúť s Bohom. Mnohí z vás máte túžbu slúžiť Hospodinovi, ale ja vám poviem, že pokiaľ nemáš čisté svedomie, pokiaľ naozaj nie si posvetený, pokiaľ nežiješ tak, ako by si mal žiť, tak nepristúpiš k Hospodinovi. Vstúpiš k Hospodinovi, pretože budeš mať taký strach pred ním. Ale Mojžiš, ktorý posvedcoval svoj život, prichádzal vždycky pred Pána. 40 dní a 40 nocí prichádzal pred jeho tvár. Toto je vzťah so živým Bohom. Keď som sa pýtal z vás, kto chce slúžiť Hospodinovi, všetci sme byli svoje ruky k Hospodinovi. Ale ja sa pýtam dnes, kto chce platiť obeť? Kto chce dať svoj život Hospodinovi na oltár? Bol čas, kedy som išiel do Sobranec, pretože slúžim aj tam. Išiel som do Sobranec, aby som poslúžil so svojím synom, so svojimi deťmi. A zrazu som dostal telefón. Viete, aký to bol telefonát? Tvoj syn havaroval a nevieme, čo s ním bude, pretože ho dali do umelého spánku. Viete, prečo hovorím práve teraz to svedectvo? Služba je aj to, že tvoj syn alebo dcera bude mať veľmi chorá. Služba je aj to, keď nebudeš mať žiadne financie vo svojom živote. Služba je aj to, keď budeš chorý. A ty napriek tomu už dvihneš svoju ruku, Pane, som tu. A napriek tomu, drahý Bože, čokoľvek prežívam, drahý Bože, ja budem ísť, drahý Pane, aj keby diabol nejaké strieľal šípy do môjho života, ja budem kráčať, drahý Bože, ako vojak. Pretože, Pane, slúžim Tebe, drahý Bože. Služobníci
Ja vám poviem, služobník, ktorý naozaj chce slúžiť Hospodinovi, nemôže byť služobníkom a neberie svoj kríž a nejde za Bohom. Prišiel jeden veľký dar za Ježišom Kristom. Ja viem tomu, že všetci by ste boli radi, keby prišli z Belgicka, že by sa naplnil tento dom a že by tu bolo možno aj 1000 ľudí. Radovali by ste sa? Učeníci, viete, kde sa radovali? Ale Ježiš sa otočil k ním a hovorí toto. Tento ide za mnou a nemá nenavistí svojho otca, matku, svoju ženu, deti, dokonca aj svoje vlastnej duše, nemôže byť mojim učeníkom. A ja sa pýtam dnes, si pripravený byť učeníkom Kristovým aj napriek tomu, že Boh ti hovorí, aby si nemiloval svoju ženu, aby si nemiloval svojho otca, aby si nemiloval svoje deti, aj svoju vlastnú dušu ako mňa. Ja sa pýtam, chceš slúžiť tomu Hospodinovi, chceš slúžiť Ježišovi Kristovi, ktorý položil svoju vlastnú krv, vlastný život za teba. A on položil svoj život. Či my si máme zanechať svoje životy? Toto je služba Bohu. Ja vám poviem, ja som tu býval. Ja som tu býval pred 20 rokmi, keď ma Boh povolal za pastora, tak som utiekol pred častý môj hriech. Ja som hrešil. Chodil som aj do cirkvi, aj do karčky. Viete, čo sa stalo? S Bohom sa nemôžeme zahrávať. Chodil som aj do krčmy, aj do cirkve, aj hral som. Nakoniec som prišiel na také miesto, že dostal som bitky, aj monokelsoval. Mafia sa mi vyhražala, že ma zabijú a musel som utiesť tu do Belgicka. Zobral som Bibliu do ruky tu a Boh mi hovorí toto. Rukou nepriateľa som ťa pobil pre tvoj častý hriech a zahnal som ťa do krajiny, o ktorej nevieš nič, ale učiníš pokanie a ja z teba vyvediem národ. Amen. Halleluja. Počuješ? Toto je služba Bohu. Nemôžeš mať jednu nohu v kráľovstve Božom a jednu vo svete. Viete prečo? Poviem ti na rovinu, neprovokuj Boha. Amen. Na rovinu ti poviem, neprovokuj Boha. Ja som ho tak provokoval, že som pýtal aj azyl. Aj tak som ho nepočúval. Išiel som do cirkvi, bola to cirkev. Ja som si myslel, že som utiekol od Boha, mám pokoj. Prišiel som do zboru a som vedel, keď som sa modlil, že som na zlom mieste, že mám odísť domov. Radšej som sa nemodlil. Radšej som sa nemodlil, pretože Boh mi stále hovoril, že si na zlom mieste. Viete, kde som sa dostal potom? Medzi Korejčanmi. Aj tam som hral. Zobrali ma do chvály, tu na dole. Aj tam som vedel, že mám odísť. Hovorím, nechodím nikde, chodil mi na šperky. Miesto toho by som sa pokoril, išiel som do Anglicka. Išiel som do zboru. Ale tu ma Boh nenajde. Idem tu, do zboru. Taká Božia prítomnosť prišla do môjho života, že som padol na kolena. Černoch ma prvýkrát videl, hovorí, dal som ti moc. Boh hovoril prorocky skrz neho. Dal som ti moc, aby si v nej chodil. Som vedel, že mám ísť domov, ja som nechodil ani do toho zboru. Nakoniec, keď som nechodil do nejakého zboru, prišiel jeden muž a zaklopal na moje dvere. Pustil som ho dovnútra. Miško, chcem ti povedať, že tu nemáš čo robiť, máš odísť domov slúžiť. A hovorím, ja nemám nikde pokoja.
Nikde pokoja som nemal. Ale ja vám poviem teraz jednu vec. Halelujá. Teraz mám pokoj. Mám pokoj, že som v strede jeho prítomnosti. Mám pokoj, že mu môžem slúžiť. Mám pokoj, že ho som. Halelujá. Sláva Bohu. Teraz mám pokoj, ja vám poviem. Tu som bral 1000 eur, lepšie mi žilo, ale doma beriem 360 eur, ale lepšie žijem ako ty. Ale som šťastný, Halelujá. Sláva Bohu. Halelujá, ja ti poviem jednu vec, že Boh nikomu neostáva nič dlžný, ak mu odozdá svoj život, ty uvidíš, že Boh je živý. Bol čas v mojom živote, keď som ani z Anglicka nechcel ísť domov, cítim Božiu prítomnosť, halelujá. Nechcel som ísť ani z Anglicka domov. Keď som padol do hlbokého hriechu, počul, nezahrávaj sa s Bohom, pretože padneš do veľkého hriechu. Ja som padol do veľkého hriechu a som povedal takto Bohu. Bože, zabij ma. Bože, zabij ma, ja nechcem takto žiť so svojou rodinou. To je manželka. Pamätám do dnešného dňa. Bol som tak hriechu, že som ju zbil. A vtedy, keď som ju zbil, Boh si použil jej hlas. Hovorí ešte za moje dobre, ešte ja som dostala bitky. A vtedy som videl rozdiel medzi Božím kráľovstvom a medzi temnotou. On že Bože, išiel som do inej izby. Prosím ťa, drahý Bože, navráť ma, drahý Pane, aby som ti slúžil. O Bože, navráť moju rodinu, aby som ti slúžil, drahý Bože. O Pane, zober naše životy do svojich rúk. A keď nie, zabij ma práve teraz na to miesto. Nemôžeš slúžiť tvojmu Pánu. Nemôžeš chodiť aj do cirkvi a žiť tvojim tým životom. Nedá sa to. Neurob to. A keď som to takto robil, keď som sa modlil takto, tak jak som utekal do Belgicka, tak som utekal z Anglicka domov. Prišiel som domov a modlím sa, Bože, do jakej cirkvi mám chodiť? Ukáž mi, Bože, do jakej cirkvi mám chodiť? Vieš, do jakej cirkvi mám poslal Boh? Tam, kde bolo 25 ľudí, neromov. A ja hovorím, Pane, dobre si ma poslal, bo ty znáš, ja doby a ja nebudem się modliť na hlas. Ja som kričací. To bolo Michalovcia, Štefan Hanzuk. 25 ľudí. Modlím sa, Boh. Zbor alebo nie? Dobre si ma poslal? A Boh hovorí, áno. Mohol som mať 1000 výhovorky odísť tohto zboru. Bolo mi ubližené a ukázali nám, že sme Rómovia, že sme iní. Mohol som odísť, ale jedno som vedel, že táto cirkev, ktorú mi Boh dal, že je od Boha. Vedel som, že Boh ma chce tam vybudovať, že nemám dokonalého pastora, ale ja som sa rozhodol, že ho budem milovať napriek jeho chybám, pretože som vedel, že on je od Boha dar do môjho života. Chcem povedať, že Boh ti nedá takého pastora, jak ty chceš. Dá ti takého nedokonalého, jak si ty nedokonalý. Halleluja! Halleluja! No nie je Boh nádherný, že on pošle ti takého pastora, takého brata, ktorý bude piliť tvoj charakter. Halleluja! Povie to, čo za jeden ten môj brat. A napriek tomu ho milovať. Amen. Ja aj myšľu, keby si videl, co się robí v našom zbore, taká církev, a ja sa pýtam, ty si lepší? Pýtam, miesto toho, aby si reptal, koľkokrát si sa modlil za pastora, koľkokrát si sa modlil za brata. Ak Boh hovorí, ženajte svojim nepriateľom. Keď svojho brata neľúbiš, ktorý je tu okolo teba, je Kristovo telo, či vonku ľudí budeš milovať? Chceš im kázať o Kristovi, ktorý nerobí rozdiely? Chceš kázať im o Kristovi, ktorý miluje aj tých najväčších bezbožníkov?
naozaj žijeme to, čo bolo. Amen. Bolo nám ubližené tej cirkvi. A ja hovorím, že odídem z cirkvi. Odídem. Ale neodišiel. Hovorí, ostaneš tu. Ja si dám nepíše, ostaneš tu. Tým, že som ho počul, Boh prišiel za mojím pastorom a hovorí, chcem, aby si ho ustavil Miška za pastora. 3,5 roka som nosil bedne. 3,5 roka som robil zvukára, žiadne kázeň, žiadne hranie. Viete, čo so mnou pastor urobil? Moju manželku dal do chvály. A hovorí, a ty Miško, ty nemôžeš, ale ja nemôžem, ja mám manželku. Tak mi povedal, že ja nemôžem. Pretože som ešte nevyrastol vo svojom srdci, že ja si myslím, že mal som pichu. Také ťažké bedne som nosil a práve vtedy, keď som mal kamene na ľadvinách. Ale ja vežem do tých bedne, ty máš šmarivce doma a ja nevládal som normálne bedne nosiť a ešte pastor povie tak. Na čo myslíš, že aparatúra nezrobená? Sám som bedne nosil, nikto nepomáhal, sám som nosil bedne. Počúvajte teraz. Doma s manželkou som sa pohádal, lebo z Anglicka sme prišli a ešte ten charakter sa nebudoval. So ženou som sa pohádal a ona hovorí tak. Ideš do zboru, tam je sebenic. A ja ostanem doma. A hovorím, a teraz, jak teraz, keď robím zvukára, nie? No jak to robiť? Idem robiť aparatúru, počúvaj svedomie. Idem sa modliť a zrazu hlas. Išiel spadlý svojej žene. Nechal som tam všetko, a ešte som domov a naša Charovská. My nevieme povedať svojej manželke prepač. Čo si nepíšal do zboru? Čo už si neprišla a ty? Ona tak na mňa, že tam je z toho spodlenia ešte svoj jazyk. Tam som vyzeral dobre pred pastorom, pred ľuďmi, ale to, čo robím doma, Hospodin vidí, možno sa správaš pred Ernestom, ja i Ernestku náš taký jak ty, ale doma bordelky, je čas, aby sme robili svoje poriadky Bože doma. Preto nevie správať Boží dom. Išiel som domov a Erika doma, že povie, prepač. Tak to nie môžeš znovu ani do cirkvi, si neprišla nič. A tam som povedal, že musím ísť domov, lebo padá sneh a mám letné pneumatiky. Pani, viete, že som robil, že keď mi volal pastor, hovorí, Miško, poď na skupinku. A dá pokoj. Dával som mu dole. Naozaj, tak som mu mal. Dával som mu dole stále. Dával som dole telefón. Ďaká Bohu za to, že bol taký zaťatý. Zase mi to. To nie je môžne s tým gáčom nedal pokoj. Volal. Bratia a sestry, buďme takí, aký bol môj pastor. Možno raz, druhýkrát zatvorí dvere. No nebuďme ako jeho misti, ale prvýkrát, druhýkrát zatvorí dvere. Ale bojuje svojho brata a sestru. Keď vidíš, že padne na dno, keď vidíš, že je na tom zlé, nenechávaj ho, choď za ním, pretože nám ide o život a smrť. Potrebujeme pozbudzovať sa navzájom. Môj pastor, prišiel som na skupinku. Manželku, pohľadali. Zase ruky hore a Bohku mi otočá k svojej manželke a ospravedlní sa. Točil som sa, hovorím, prepač. Zase mi povedala, ty len tu znáš u cirkvi, ale to má nič. Všetko prezradím. 3,5 roka som robil zvukára. Michalovci, ak ma všetci poznajú ako muzikanta. Vo svete som hral. Viete, čo je to kachon? Kachon. To je také jak budka pre vtáčiky. Sadnete si na ňu a tak hrajete jak na bubu.
A pastor hovorí, ty nebudeš na klavíri, ale na kachone, na tej budke. Ja, tak. A hovorí, ale nie na pódium, pretože ešte nemáš vybudovaný charakter. Zober si budku a choď s ňou tam hrať. V strede mesta Michalovce prišli Rómovia, lebo počuli, že Miško hraje. Spustu, poprichádzali. A čakajú, že Miško pôjde na klavíri. Halleluja. A Miško na tej budke hraje. A hovoria tu, Miško, a ty kedy? A hovorím, že ja nehrajem, aj nešpívam, ja tu hrajem. Čakali, taký ponižovaný som prežil, čo už prišli tam bratia a sestry rómsky, už dosť. To čo sa stalo? Už dosť ten pastor s tebou robí, ale na čo robí? Na prúdku celé dá hrať a stred mesta, alebo tam, to co to je? Mohol som povedať takú vec, áno, máte pravdu, to sú bratia. Mohol som povedať, máte pravdu, ponižuje ma, a urobil by som zbúru v cirkvi. Bo veľa ľudí ma poznalo. Ale viete, čo som povedal? Boh vidí pýchu v mojom srdci. Vždycky som dával chybu na sebe. Hovorím, že Boh vidí pýchu v mojom srdci. A on vie, že keby ma postavili, že by som spíšnil. A ja ďakujem Bohu za to, naozaj veľmi ďakujem za svojho pastora. Možno niektorí videli ponižovanie, niektorí videli, že zle so mnou zaobchádza, ale ja hovorím, mal ešte viac so mnou robí, nie na budku, ale na bľašanke mám dať zrác. Ale ja vám poviem tak, že som veľmi rád, že Boh ma budoval. Ak by ma Boh nebudoval cez toho pastora, dnes by som bol najpíšnejší muž možno na zemi. Ale ja ďakujem Bohu za ten tréning a ja hovorím, že aj vy potrebujete takýto tréning a ak vás Boh hovorí, aby ste prichádzali. Halleluja. Ak vám Boh hovorí, aby ste prichádzali cez ťažké údolie, nechajte. Ak vám pastor urobí niečo zlé, že vám povie nejaké slovo, možno uvidíte aj jeho chyby, pretože ja viem, že je nedokonalý tak ako ja, ani ty. Ale napriek tomu Boh chce, aby sme sa milovali, napriek tomu Boh chce, on je dar do vášho života. Tak ako ja som prijal, že ten Štefan je dar do môjho života. Vy sa musíte rozhodnúť, ja vám poviem. Asi, ak nie si rozhodnutý pre túto cirkev, opustil čím skôr. Miško. Áno. Viete prečo? Pretože ja, keď som prichádzal do cirkvi, prvýkrát som sa modlil tú vec. Oče, ja ťa prosím, daj mi cirkev, drahý Bože, kde môže byť prínosom. Bože, daj mi pastora. A zrazu za 2 týždne mi zaklopal Štefan, Hanzo. A hovorí, Boh, toto je tvoj pastor. Dnes som tak šťastný. Ja vám poviem toľko, krát sme si ublížili, ja s pastorom, ale tu Boh mi je svetom, že ja nedopustím nič na svojho pastora, pretože ho milujem celý svoj. Nedopustím, milujem ho, Boh hovorí, aj keď mnohokrát, ja vám poviem, mnohokrát mi bolo ublížené aj našej rodine, vždycky, nikdy som mi nepovedal, pastor, pamätáš, čo si mi urobil? Toto si nemal urobiť. Môžete mu zavolať, mám číslo, môžete mu to zavolať. Nikdy. Dnes povie Miško, mám aj nerovno pri sebe, ale najlepší služobník, ktorého som mal, si ty. On mi normálne povedal, chcem, aby si túto návštevu vyhodil von. Ja, príde návšteva ku mne domov, čo by ste robili? Návšteva príde do tvojho domu a tým, že on spoznal, že táto návšteva je búriči, cirkvi, že búrajú vzťahy, povedal, vyhodil von. Co si kázal? Ešte raz, že mám ho vyhodiť von? Ty chceš, aby som ho vyhodil von? Tebe ty si teraz zdravý, mal som smútok, lebo som v srdci, pretože som sa mal rozhodovať. Ale keď som sa nevyhodil som ho, skončil som s ním, zbor ide ďalej a mne Boh ukázal, že ten človek nie je v poriadku. Niekedy nejakým veciam nerozumieš, keď pastor robí nejaké rozhodnutie, ale dôveruj Bohu, ja vám poviem. Každú vec, ktorá sa urobí, možno urobí pastor nejaké zlé rozhodnutie, príjmi. A keď je to zlé, Boh obráti na tvoje dobro.
Čokoľvek urobil pastor Štivo do môjho života, hneď som svedkom, že Boh obrátil na to všetko dobré. Pastor mi hovorí, nechoď do Anglicka, ostal som doma, bez financie nula. Mal som okolo 3000 libier mesačne a zrazu, keď som sa rozhodol, že budem slúžiť Hospodinovi, nula. Prospešné práce poznáte? Prospešné práce Michalovce? VPP. Nie policia, ale toto. Máš príjem 3000. Máš príjem 3000 a zrazu, keď sa rozhodneš slúžiť pre Boha, zrazu máš nula. Chodil som do roboty som chodil, do roboty a keď som sa rozhodol slúžiť Bohu, nemal som žiadne financie. Prišiel syn za mnou a keď sa dopočul, že neberieme žiadne financie, a cítil som povolanie vo svojom živote, pretože ten človek, ktorý naozaj cíti od Boha povolanie, že pozná, je Boh. Ja vám poviem, že ty vieš na 100%, že je to Boh. A Boh ku mne hovorí toto. Sestra Miško, viem, že nebereš žiadne peniaze, vybavila som ti prácu v Anglicku. Jak môže ísť do Anglicka? Už som raz tam bol. Bol som nešťastný človek, drahý Bože. Chcem ti poslúžiť. On hovorí, ak zostaneš tu a budeš mi slúžiť, ja sa ti ukážem, ja ten, ktorý sa o teba stará. Nádavky na kamene, nemal som pomaly ani peniaze k lekárovi. Posledné 5 eur. Nedeťom jedlo, natankoval som do benzín, som kúpil a išiel som slúžiť. Prišiel som na skupinku, ja hovorím, že Boh nikomu neostane nič dlžný. Amen. Na skupinke taká Božia prítomnosť prišla, len čo som vstúpil do miestnosti, ľudia začali plakať. Pastor mi dával skupinky, také, čo už pokazené, 4-5 ľudí. Ale keď ty si verný Boh, Boh svoje pomazanie nedáva hocikomu, ani na márne veci, ani nie na slavu človeka. Prišla Božia slava a ten dom sa naplnil na 30 ľudí. Pastor ma dal na inú skupinku, ďalšia pokazená skupinka. Ďalších 30 ľudí. 60 ľudí sme mali na skupinkách. Prečo? Chceš byť pomazaný? Chceš, aby si ťa Boh použil? Toto je platba. Toto je platba, že aj keď nebudeš mať nič, aj keď budeš chorý. A aj keď príde syn k tebe, tak ako mne prišiel a hovorí, otec, už nám nedávaj raňajky, nám stačí obed, že budeme mať obed, len slúžme Bohu. A zober si, že ja som bol človek, ktorý si kúpil auto za 500 000 a nič. Taký som bol. Ale nešťastný, prázdny. Ale to, čo mám teraz, je na nezaplatenie. Tú radosť Hospodinovi. Vždycky, kedy sme na dne pozrieme na kríž Ježiša Krista, toto nás ženie dopredu, hoci kedy. A ja viem, že keď zavolám na Hospodina, že Hospodin sa ohlási. Prečo vlastne Boh tak koná cez ľudí, ktorí zaplatili svojim životom? Prečo? Moja obľúbená téma v cirkvi je prvotná cirkev. Kedy Peter chodil a jeho deň uzdravoval. Moja obľúbená téma je cirkev Božia, že boli spolu, všetko mali spoločné. Oni nevedeli žiť tak, že jeden je a druhý nemá. Ale písmo hovorí, že predali majetky a peniazy do zboru, aby každý jeden mohol mať. Viete o tom, že tam klamari nemohli byť? A ja sa modlím o takú cirkev. Amen. Ja sa modlím o takú Božiu prítomnosť. Ananiáš a Zafira prišli do cirkvi. A hovoria, predali sme majetok a to sú všetky peniaze. A Peter hovorí, prečo ste sa pokúšali klamať Duchu Svätému? Amen. Písmo hovorí, že padol mŕtvý a pochovali ho. Amen. Prišla žena, ktorá ešte nevedela nič.
klamala a aj ju pochopili. Túžite po také bytosti? A to by bol cintorín, nie rušná cirkev. Je to tak? Poviem vám, že koľkokrát sa modlíme, aby Boh zostúpil. Koľkokrát voláme na Hospodina, o Bože, dotkni sa ma, drahý Pane, nech tvoja prítomnosť je tu. Ja hovorím, ešte sebe rozdúmaj, že či má prísť. Ešte si rozmýšli, že či má prísť Boh do tvojho života, ako svätý Boh, tak ako Izajáš hovorí, veda mne, rozmysli si, že či chceš Božiu prítomnosť, tá prepáľujúca Božia moc, ktorá bola na Jánovi Krstiteľovi, keď hovoril, tak prichádzali k nemu najväčší bezbožníci. Že či chceš takú Božiu moc, ako mal Peter, ktorý hovorí, a čo my, čo sme dali všetko, drahý Bože, čo sme dali za teba všetko, nechali sme svoje rodiny a ťa následujeme. To nie je, že prísť do cirkvi, lebo mnohé rómskych cirkví si urobili v cirkvách zábavu. Amen. Prichádzajú len zahraj, zatancujeme a žijeme si, jak tento svet, ale radšej ja vám hovorím a hovorím do každej cirkvi, kde idem, neprovokuj Boha. Písmo hovorí, Žalm hovorí, nepohnevajte si syna, nepohnevajte sa, pretože kto utiší jeho hnev? Kto utiší? Chcem ti povedať, mužovia, ak by tvoja žena prišla k tebe, prepáčte za výraz, a ak by povedala tvoja žena, mužu môj, teraz mi šebi spala s druhým, to nič, nie? Hej, tá domešťa, ja chcem povočkať na druhú stranu, nechceš? Mužovia, čo myslí? Tam si sa smiali, pochybujem. Na ktorý cez obrak by vynúcili, na kto kríže by polamal, áno, je to zle, nie? Ale toto my robíme Bohu. Toto my robíme, že príjme do cirkvi, o Bože, dotkni sa nás, Pane, milujeme ťa, drahý Bože, ale keď ideme von, žijeme svoje životy a ako Boh má pozerať na takú ženu. Minule som mal sen a hovorím tento sen takto. Pozeral som na Eriku, na jej tvár. Celú noc som nespal, pozeral som. Obdivoval som jej krásu. Hovoril som, ako ju milujem. Celú noc. A zrazu som sa zobudil. A moje ženy nebolo. Chodil som všade, pýtal sa, kde si? Nevideli ste moju krásnu manželku? A jej brat hovorí, ona sa nechce vrátiť, ale máme spolu aj deti a milujem ju. Rozmýšľal som tedy, že čo som jej urobil, že ma opustila. Prečo si ma opustila, keď ja ťa tak milujem? A jej brat hovorí, nechce sa vrátiť. Plakal som a hovorím, Bože, čo znamená tento sen? Ten sen znamená, že cirkev robí toto mne. Že som dal svoj život za vás. Že som splodil s vami aj deti, že vás milujem na všetko. Že moje oči zliadajú na vás, na vaše životy. Že vás milujem. Či je ešte väčšia láska, než to, že Ježiš položil svoj život za teba aj za mňa? Existuje väčšia láska. Tvoja matka, tvoj otec, tvoje deti, tvoja manželka. To ťa tak miluje ako Ježiš Kristus. Ani jeden ťa nemiluje. Ale takto zarmúcujeme Boha. Takto zarmúcujeme Boha. A Boh hovorí o svojom synovi. Kto utiší jeho hnev? Cirkev. Je čas, aby sa robil poriadok v Božom dome. Vieš, čo som ja povedal vo svojej cirkvi? Aj keď sme boli 10 ľudí, ktorí budú svätí, ako, vieš, Alibaba a 40 zbojníkov. Radšej 10 ľudí, ktorí naozaj milujú Boha, ktorí naozaj berú Boha vážne, ja vám poviem, ja mám pri sebe takých ľudí, ktorí tak ako ja žijem, že položili svoje životy, že posledné peniaze zoberú, natankujú, idú slúžiť. Z toho mála, s deťmi prídu do zboru a chvália Hospodina. A ako by nebol Boh v našej cirkvi, keď ľudia také obete dávajú, že mohli odísť do Anglicka, do veľkých
Cítiš to volanie? Budeme ako Izajáš, ktorý káže len o iných. Na začiatku som povedal, že to bol dobrý prorok. Ale bol veľa zameraný na iných, ale nie na seba. Hovorí veľa iným ľuďom, ale nepovedal veľa mne až dotedy, keď prišla, keď videl slávu Hospodinovi. A ja ti chcem povedať, že nebudeš dobrým služobníkom dovtedy, pokiaľ neuvidíš jeho slávu. Potrebuješ vidieť jeho slávu tak ako Pavol, ktorý padol pred Ježišom Kristom, ktorý oslepol na 3 dní, ale oslepol pre tento svet. A keď otvoril oči, tak otvoril oči do nového života. Už nežil pre seba, ale žil pre Ježiša Krista. Ja sa modlím, aby tento zbor naozaj išiel v moci ducha. Postav sa na svoje nohy. Postav sa, brat a sestra, na svoje nohy. Môžeš ísť rukami hrať. Mohol by som rozprávať až do noci o svedectvá. A neznám, keď nič. Takže mohol by som rozprávať. Ale to by som rozprával o sebe. Ja chcem, aby bol vyvýšený Ježiš Kristus. Preto chcem, aby si sa stretol dnes s Ježišom. Možno niektorí z vás tu na tejto strane ste, ktorí možno ste v cirkvi, oslovnite Boha so svojím jazykom, ale vaše srdce je ďaleko od Hospodina. Boh chce, aby si prišiel k nemu pokáním, aby si hľadal jeho tvár, pretože písmo hovorí, tento ma bude hľadať celým svojim srdcom, to sa bude dopytovať po mne. Ja sa mu dám nájsť. Chceš, aby sa ti dal nájsť Boh? Dvihni svoje ruky a začni sa hovoriť v jazykoch. Kora banda labra šekete neba hadaja. Ora banda lebresi korovo šata neba hadaja. Ore bende lebresi korovo šata neba hadaja. Ješua, Ješua. Očia veľa silných radosť drahý Bože. Kora banda labra šekete neba hadaja. Lebron domo saja neba hadaja. A vieš, že tvoj ty život chcem, aby si vyhol si ruku späť, služobníci, nie aj my sa. Teraz položte svoje ruky dole. Tento krok urobme kvôli tomu, aby Boh to videl. Chcem, aby si vyhol ruku vtedy, ak vieš, že žiješ dvojitý život. Že už nemáš taký oheň vo svojom srdci, chcem, aby si vyhol teraz ruku. Keď vieš, že žiješ dvojitý život vo svojom živote. Vidím, že ženy sú úprimnejšie tu.
Yeshua, Yeshua, haleluya. Modli sa za svoj národ. Ak vieš, že tvoja rodina nechodí za Pánom, ak vieš, že tvoja manželka nechodí. Tak som povedal túto vec a poviem to aj tu.